Čakajú nás prezidentské voľby a myslím si, že najzaujímavejšia otázka prezidentských volieb je, v čom sa vlastne líši Peter Pellegrini a Ivan Korčok. Nie je to také jednoduché. Napriek tomu, že mnohé médiá vám tvrdia, aký je medzi nimi priam civilizačný rozdiel, skutočnosť je taká, že sú si ďaleko viac podobní, ako sú si odlišní. Dôkazom je ich minulosť. Obidvaja sú to kariérne typy politikov alebo vysokých štátnych úradníkov, ktorí dokázali slúžiť rôznym ministrom a rôznym politikom, byť účastní v rôznych vládach. Vedia sa veľmi dobre prispôsobiť. Charakterizuje ich teda trošku život z politiky, nie až tak život pre politiku. Ani jeden z nich nemá menšinové, nepopulárne či aspoň trochu odvážne postoje. Ani jeden z nich si netrúfne na kritiku Európskej únie, kritiku globalizácie Spojených štátov amerických alebo zelenej ideologickej politiky. Spája ich aj to, že keď by sa jeden alebo druhý stali prezidentami, tak